Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy, žiadne ovplyvnenie. Ako sa dá inak nazvať Hypoménes? Hypoménes. Melanion. Vodca Adolf Hitler. Aký zámok je na obrázku? Grabstein. Grabstein. To mal byť. Aký emirát nie je v Spojených arabských emirátoch? Egypt. O 5, o 10, o 15, o 20, o 25, 86. Hlavné mesto Macedónska, Skopje. Najvýznamnejší predstaviteľ kubizmu, Picasso. Najväčší Jupiter. Prvý človek 1900, to je 20. storočie. 3, 5. Arnold Schwarzenegger, Rakúšan. Oneské jazero, Rusko. Číňania, porcelán. Vektor, smer, veľkosť a smer.